Hovorí sa, že voda je ropou budúcnosti. Slovensko sa hrdí, že sme tak povedať s Kuvajtom vody. Napriek tomu sa k nej správame tak, ako by na nej nezáležalo. Nielen na Slovensku, ale naprieč Európou. Rámcová smernica o vodách má v týchto dňoch 20 rokov. A už 20 rokov čakáme na to, kedy ju členské štáty, vrátane Slovenska, poriadne začnú uplatňovať. Na jednej strane hovoríme o ochrane vody, na druhej ju až príliš často ohrozujeme. A pritom nejde len o vodu ako takú. Ohrozuje množstvo druhov rastlín, živočichov a aj sami seba. Kde je problém? Podceňujeme dopady zmeny klímy. Väzníme vodu v betóne, a to aj v územiach Natura 2000. Robíme z nej polievku mikroplastov plnú nebezpečných chemikálií, ako sú PFAS, ktoré často ani nemeriame. Je jej menej a je v nej menej života. Tento smutný stav nie je preto, že by sme mali zlé zákony. Rámcová smernica o vode je stále aktuálna a netreba ju meniť. Naše vlády ju poriadne nevymáhajú. Predbežná opatrnosť, znečisťovateľ platí, sú často ignorované a nahradené výnimkami pre znečisťovanie. Preto by som bol veľmi rád, keby Európanky dostali pod Vianočnú...